tomto videu sa naučíme, ako žonglovať kaskádu s troma loptičkami. Prvý krok vyzerá asi tak, že potrebujeme jednu loptu, ktorú si prehadzujeme z pravej ruky do ľavej a naspäť. V druhom kroku zoberieme druhú loptičku, letí po tej istej trajektórii, akurát z jednej ruky do druhej. Hop, hop. Hop, hop. Tretí krok je tzv. Flash a ten vyzerá takto. To znamená, že každú loptičku prehodíme raz. Čiže, keď nám idú fleše z pravej ruky aj z ľavej, tak konečne pristúpime k tomu, že začneme žonglovať do nekonečna. Alebo kým nám susedia nezačnú búchať na radiátor.